slálom medzi týmito všetkými. To je všetko? Áno, to je všetko teraz. A po prvýkrát. Počkaj, idem sem. A môžem. Kira, no poď, k nohe. Poďme, Kira. Poď, Kira. Poďme, k nohe. Poďme. No ale aj pridaj do toho kroku, to není zase sranda, keď nepridávaš. Poďme a zrýchlujeme. Poďme, zrýchlujeme. Ideme. Keď padnem a zlomím si nohu. Tak si nešikovný. Kira, poď. To, čo si spravila, ty si mala ísť pokazne. Ideš, prekonáš, preskočíš ty tam a zavoláš si ju. Mám jej dať zostať? Áno, však samozrejme. Kira, no. Tu buď. Nás? No Ajaj. s tým. A port. Mám jej to hodiť a potom povedať? Áno, samozrejme. Nie, Kira. Nie, k nohe. Kira! No výborná, poď dones, poď. Poďme, Kira, no poďme. Kira, poďme. Pohni sa trošku. Kira, poďme. Macika treba, ja som už videla. No a teraz si volaj. Kira, no poď. Poďme. No poďme. No toto je výborná, Kira. Pozor, máš monet za To je sebou. výborná. Dobre. Poďme, hop. Tak a ideme. Kira, poď. Poďme, A ďalej. Poďme, Kira, poď. A ideme. Hop, poď. Tak. Kira, poď, hop. Kira, pred. Čo má? Preto hovorím, že keď chceš, môžeš si dať na ono. Výborné. Tak, tu. Poďme. No. Čo to bolo? No. Hop. Nie. No, Toto nie, Kira. Môžem ísť ešte raz? Ako môžeš, ale to ti už To nevadí. nebadujem. Čo mám robiť, keď už to neprešlo? Však ale ja som ti hovorila, že Poďme, daj Kira. si ju buď na vodítko, alebo tak. A čo by mi to pomohlo? K nohe? No pomohlo, na vodítku by ti to pomohlo. Skúsim. No. Lebo si ju nepustíš ďalej a dáš ju vyslovene, aby išla kvázi jak po kladine, no. No poď. Kira, pred, poď. Tak, Výborná, pred, poď. no skús ešte raz, skús ju. No, tak. Výborná, Kira. Dobre, stačí, ďalej nemôžem. Vyhodnotíme teraz pretek, dobre? Na 12. mieste sa umiestnil Dušan Sučkou Kirou. Čiže môžem No ísť tam, hello, či ne? žiadne ovácie! Ksovi. Stála není tu. Hore ju nechal, ešte sa jej chodí. Poď sem. Sa pýtať, kde je stála. Sáli ku mne!